Hasiči z Bidoviec z Košic včera krátko po 8. večer hasili požiar domu Volšovanoch. Požiar sa síce podarilo zlikvidovať a napriek silnému vetru aj zabrániť jeho rozšíreniu na okolité budovy, ale zariadenie a strecha úplne zhoreli. Podľa susedov, hoci dom ešte nebol celkom dokončený, mladá rodina v ňom už bývala. Zapáliť ho mal práve 36-ročný Ladislav po hádke s manželkou. Pod vplyvom alkoholu ho ešte v ten večer zadržala polícia. Škodu spôsobenú plameňmi odhadli na 150 000 eur.